Vitajte pred obrazovkami, milí diváci, pri sledovaní novembrovej magazínovej relácie Nesvadskej televízie. Okrem zhrnutia októbrových udalostí a podujatí nášho mesta uvidíte dnes aj školskú televíziu, reportáž s mladou talentovanou športovkyňou a archívne zábery. Prajem vám príjemne strávené chvíle. Ako po lete prichádza jeseň, tak prichádza aj staroba. Pomaly, nenápadne a nedá sa jej vyhnúť. Človek sa ocitá v jeseni života a spomína na leto, na minulosť. Úcta k starším ľuďom by mala byť stálou a prirodzenou súčasťou nášho života a ako pripomienku vyhlásilo valné zhromaždenie OSN v decembri 1990 mesiac október za mesiac úcty k starším a 1. október za Medzinárodný deň seniorov. Mesiac október sa odtedy nesie v duchu úcty k našim starým rodičom, susedom, priateľom, známym, ako aj všetkým starším ľuďom v našom okolí. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším zavítali dňa 14. októbra do špecializovaného zariadenia Vykupiteľ zamestnanci miestneho kultúrneho strediska a členky tanečnej skupiny senioriek Nazuad, aby priniesli do každodennej rutiny milé rozptýlenie a potešenie v podobe vystúpenia. Po tanečných prevedeniach skupiny Nazuad a vtipnej rozprávky v podaní Henriety Doboši sa návšteva ukončila spoločným tancom. Zariadenie 23. októbra navštívili aj členky literárneho spolku Méčvirák a spríjemnili ďalšie dopoludnie klientov a zamestnancov zariadenia. Kilenc kislány, hordja rá a bádogot, 9 kislány, 9 barna legénye, mindegyik a maga szeretőidet. A legszebb művészet tudod mi? Derült szívvel megöregedni. Pihenni ott, hol nem tenni vágyol, szó nélkül tűrni, ha van kivádol. Nem lenni bús, reményvesztett, csendben viselni el a keresztet. Irigység nélkül nézni végig, mások erős, tevékeny értik. V dennom stacionári Prameň nádeje bolo v októbri rušno. Dňa 16. októbra zavítali do zariadenia deti z ŠKD, základnej školy s vyučovacím jazykom slovenským, aby svojim kultúrnym programom spravili dobrú náladu a vyjadrili svoju úctu k starším. Nasledujúce dopoludnie, čiže 17. októbra, priniesli veľa smiechu a radosti do zariadenia zamestnanci miestneho kultúrneho strediska a členky tanečnej skupiny senioriek Nazuad. Tanečníčky zabavili prítomných veselými tancami, Marta Astalošová naučila seniorov sedací tanec, zatiaľ čo Henrieta Doboši ich pobavila rozprávkou a Mária Hofmanová vtipnou pesničkou. Zamestnanci denného stacionára sa každému účinkujúcemu odvďačili chutnými zákuskami a ručne vyrobenými jesennými dekoráciami. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším zavítal do obidvoch zariadení a taktiež do klubu dôchodcov aj primátor mesta pán Zoltán Molnár spolu s prednostkou mestského úradu doktorkou Simonou Litavskou, aby vyjadrili úctu k seniorom nášho mesta.
föld a tiéd, ha elmész, visszavár. 6. októbra sa so začiatkom o 18. hodine konalo uctenie pamiatky 13 aradských mučeníkov v pamätnom parku pred sídlom miestnej organizácie Čemadoku. Hostí, medzi nimi Zoltána Erdélyiho, predsedu oblastného výboru Čemadok Komárno a Zoltána Molnára, primátora nášho mesta, privítala Iveta Pinkejová. Po jej uvítacích slovách nasledoval slávnostný prejav Zoltána Erdélyiho. Spomienkovú slávnosť pestrilo hudobné vystúpenie Kristíny Naď Hariš, Atilu Ága, Čabu Hariša a Čabu Naďa. Recitácia Týmej Šimonič a kultúrny program žiakov základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským. Spomienková slávnosť sa skončila spoločným prednesom hymny. Po zmysluplnej spomienkovej slávnosti a kvalitnom kultúrnom vystúpení podávali usporiadatelia v sídle Čemadoku občerstvenie. Az a hely, ahol élsz, világnak világa, az égig érő fának, nem nő újra ága. Úgy élj, ne legyél virágnak virága. 11. októbra sa pokračovalo v úctyhodnej tradícii. Konal sa už 6. ročník podujatia pod heslom Bicykluj s nami, lebo na každom záleží. Toto významné podujatie zorganizovala opätovne skupina dobrovoľníkov v spolupráci s Ligou proti rakovine za účelom zvýšiť povedomie miestnych obyvateľov o dôležitosti sebavyšetrenia a odborného skríningu s cieľom včasného záchytu liečiteľného nádorového ochorenia. Cyklistický sprievod vyrazil popoludní o 2. hodine z parkoviska pri termálnom kúpalisku a smeroval k cieľovej stanici k mestskému úradu. Sprievod viedol športovec a profesionálny hasič Ondrej Strečko, ktorý patrí k popredným slovenským reprezentantom v paracyklistike s ambíciou získať titul majstra sveta alebo paralympijského šampióna. Na námestí pred mestským úradom sa približne 100 účastníkom z prievodu prihovoril primátor Zoltán Molnár. Po jeho prejave nasledovalo občerstvenie a boli vypustené do vzduchu aj farebné balóny, symbolizujúce súcit s obeťami tejto zákernej choroby. Skutočnú leteckú parádu mohli vidieť zúčastnení na miestnom futbalovom ihrisku v sobotu 18. októbra v popoludňajších hodinách. V rámci akcie púšťania šarkanov, ktorú zorganizovalo rodičovské združenie pri materskej škole Nezábudka, zaplnilo jesennú oblohu približne 30 farebných šarkanov. Podujatiu poskytol ideálny rámec čerstvý, ale nie príliš silný vietor, ktorý bol práve ideálny na to, aby sa vzdušné monštrá mohli ľahko vznášať.
Popri veselej hudbe si deti mohli vyskúšať aj šikovnostné hry, kde si každý účastník odniesol malý darček. Na radosť najmenších sa objavil aj priateľský Spider-Man, ktorý zabával a rozosmieval nadšené publikum. Vrcholom dňa bola samozrejme súťaž šarkanov. Víťaz bol vyhlásený v oboch kategóriách. Cena najvyššie lietajúci šarkan získal Oliver Bodiš za svojho šarkana, ktorého dostal do neuveriteľnej výšky. V kategórii šarkan, ktorý bol najdlhšie vo vzduchu, sa ako najlepší ukázala Lenka Tabajová, ktorej šarkan najvytrvalejšie ovládal oblohu. Neoslavovali sa však len víťazi. Organizátori udelili špeciálne uznanie za mimoriadnu vytrvalosť Miškovi Hizovi, Alice Cucorovej a Markovi Harišovi, ktorí ukázali, že boj s vetrom a šnúrami je rovnako dôležitý ako víťazstvo. Úspešné podujatie opäť dokázalo, že komunitné zážitky a tradičné hry dokážu aj dnes spojiť rodiny a zabezpečiť nezabudnutelné chvíle pre všetky vekové kategórie. Účastníci už teraz netrpezlivo očakávajú budúcoročné púšťanie šarkanov. Milí televízni diváci, sledujete druhé vysielanie školskej televízie v tomto školskom roku. Vítajte pri televíznych obrazovkách. Opäť sme pre vás pripravili aktuality z nášho školského života. Už v minulom vysielaní sme vám pripomenuli, že školský rok 2025-2026 nie je obyčajný. Je to rok, v ktorom naša škola oslávila 80. výročie svojho založenia. Škola dostala k svojmu výročiu ďakovný list. Z rúk primátora mesta Nesvady ho počas slávnostného zasadnutia mestského zastupiteľstva prevzala pani riaditeľka. 1. októbra v roku 1945 sa začala písať nová a významná kapitola – otvorenie Slovenskej základnej školy. Tento dátum sme si náležite pripomenuli. Bol to deň bez učenia, deň slávnostný. Ráno sme sa všetci členovia nášho školského spoločenstva, žiaci, pedagógovia, pani kuchárky, pani upratovačky, stretli v športovej hale. Za slávnostný stôl, dobovo upravený, zasadli čestní hostia. Boli to bývalí absolventi našej školy, ktorí zostali verní ich pracovnom živote. Boli to pani učiteľky, pani upratovačky i kuchárky zo školskej jedálne. A samozrejme aj pani riaditeľka, ktorá po československej hymne predniesla slávnostný príhovor. Odznela i hymna našej školy v podaní speváckeho zboru Úsmev a po nej sme rozdávali retro darčeky červené krafiaty. So slávnostnými transparentmi s číslom 80 sa žiaci pobrali do svojich tried, kde narodeninové aktivity pokračovali. Čo za zatvorenými dverami tried prebiehalo? Naši prváci narodeniny našej školy poriadne oslávili. Rozhovorom o školskej dochádzke svojich rodičov, kreslením na tému Naša škola, tancom na veselé pesničky zo školského CDčka. Nechýbalo ani video o škole v minulosti. A veru, nikto by s bývalými žiakmi nemenil. Všetci sa zhodne vyjadrili, že práve teraz je v škole najlepšie. Druháci sa zúčastnili vychádzky k starej budove školy, kde si pripomenuli jej začiatky, zdieľali zaujímavosti z minulosti a porovnali minulosť so súčasnosťou. Vychádzka mala nielen vzdelávací, ale aj symbolický charakter, ako podsta generáciám, žiakov a učiteľov, ktorí tu pôsobili. 3. A si oslavy 80. výročia školy pripomenula v duchu. Škola včera, dnes a zajtra. Debatovali o výhodách a nevýhodách minulej a súčasnej školy. Pozreli si príbeh Martinko Klinkáč a napísali list pre svoje budúce ja, ktoré odložili do časovej kapsuly. Tam budú odpočívať, kým nebude vhodný čas na ich opätovné prečítanie. Po úvodnom ceremoniáli obe 4. triedy pracovali spolu. Najprv si pozreli ukážku z filmu Obecná škola.
pani učiteľky im porozprávali, ako sa učilo v škole počas ich detstva. Zoznámili sa s Raťafákom Plachtom, filmárikom a filmuškou. Zacvičili si so starou reláciou Cvičme v rytme. Telesná výchova sa niesla v duchu skákania škôlok, gumy a loptových hier. Športové aktivity pokračovali aj v popoludnejších hodinách. Aj piataci oslávili narodení našej školy v plnom nasadení. Spojili sa do obrovskej 80-ky. Vytvorili narodeninové prianie a tí najodvážnejší si vyskúšali, aké je to byť učiteľom v učiteľskom plášti. Uvedomili si, že naša škola nie je len obyčajná budova, ktorej sa učí, ale je miestom, kde spolu rastieme, tvoríme, smejeme sa a vytvárame spomienky, ktoré nám zostanú navždy. Žiaci 8. ročníka sa v rámci výročných aktivít pustili do skupinovej práce, v ktorej si znovu pripomenuli úsmevné, ale aj nezabudnutelné chvíle zo školských lavíc. Každý pridal svoj kúsok do spoločného diela a vytvorili tak mozaiku, ktorá zachytila to najlepšie z ich doterajšieho školského života. Úosmaci tak ukázali, že spomienky nie sú len o minulosti, ale aj o tom, čo ich navzájom spája. Oslavovať sa dá aj športom. 1. októbra počas celého predpoludnia v športovej hale prebiehal memoriál Tibora Daráža. Stolnotenisový turnaj s mimoriadne početnou účasťou, ktorý organizuje miestny odbor Matice slovenskej v spolupráci so školou. Usporiadanie tohto podujatia je už dlhoročnou tradíciou a aj teraz sa ukázalo, že je on veľký záujem. Šport bol je aj bude súčasťou nášho školského života. A to je dobre. Naša škola je stále plná energie, nápadov a detského smiechu. V tomto čarovnom októbri si však chceme pripomenúť aj tých, ktorí nám ukázali cestu. Našich starších, babky, detkov, bývalých učiteľov, susedov, ktorí nás učili, že trpezlivosť nie je len čakanie na obed, ale aj schopnosť počúvať, chápať a odpúšťať. Vďaka nim vieme, že múdrosť nie je len v knihách, ale aj v príbehoch, ktoré nám rozprávali. Že odvaha nie je len v skoku do bazéna, ale aj v tom, keď človek povie prepáč. A že láska sa dá vyjadriť aj tým, že niekto uplete ponožky, ktoré síce nesedia, ale hrajú srdce. Poďakovali sme za každý úsmev, každú radu, každé neboj sa, to zvládneš. A sľúbili sme, že budeme pokračovať v tom, čo sme začali s úctou, s humorom a s otvoreným srdcom. Nech je naša škola aj ďalších 80 rokov miestom, kde sa stretáva múdrosť s hravosťou, minulosť s budúcnosťou a kde sa vždy nájde miesto pre dobrý koláč, dobré slovo a dobrých ľudí. Ďakujeme, že ste tu s nami. Naše správy ukončíme veselým nápadom, ktorý má na svedomí žiacky parlament. Čo vymyslel? Originálny deň bez školskej tašky. V ten deň školské chodby pripomínali skôr chaotické prekladisko tovaru. Ukázalo sa, že naši žiaci sú naozaj kreatívni. Veď kto by nosil nudný ruksak, keď si môže učebnice uložiť do prepravky, prepašovať zošity hriankovači alebo elegantných zabaliť do zavinovacej šatky? A niektorí išli ešte ďalej. Vidieť sme mohli kompaktnú domácu knižnicu, v sude na kapustu, preváženie v školských pomôcok na sánkach, na kolieskach alebo aj v detskom kočíku. A to ešte nie je všetko. Jeden odvážny žiak si priniesol pomôcky v grille, zatiaľ čo iný predviedol ekologické cítenie s prekvapivo čistým kontajnerom na kolieskach. Skrátka nápadov bolo neúrekom. V ten deň aj vyučovacie hodiny boli veselšie. Pri každom pohľade na originálne školské tašky. Ak sme aj vám vyčarovali úsmev na tvári, tak sme radi. Ak ste s nami boli do konca vysielania, tak sme ešte radšej. A najradšej budeme, ak si školskú televíziu zapnete aj o mesiac. Zatiaľ dovidenia.
1. októbra sa odovzdávali v aule základnej školy štipendiá Zväzu Rákovciho v rámci programu výberu maďarskej školy. Riaditeľka školy Katalín Deči poskytla nášmu štábu podrobnejšie informácie o tejto udalosti. Hát ma október 1-én itt a Naszvadi Magyar Tanítási Nyelvű Alapiskolában ünnepeltük a kis elsőseinket. És egy kicsit nagy támogatást kapott ez a mai ünnepség. Vendégeink voltak, mégpedig magyarországi és szlovákiai vendégek is egyaránt, akik mindannyian tulajdonképpen azt a köszönetet és ünnepet mondták az elsősöknek, illetve az elsőszülőknek, hogy jó, hogy magyar iskolába járnak és magyarul tanulnak. A Rákóczi Szövetség minden évben támogatja az elsős kisdiákokat, megköszöni azt, hogy magyar iskolába íratták a szülők a gyermekeiket, és ma is itt volt a Rákóczi Szövetség elnöke, Csáki Csongor, aki közvetítette mindezt a magyarországi támogatást, illetve köszönömöt a gyermekeknek, illetve a szülők számára. Tiszteletét tette Nagy János államtitkár úr is a miniszterelnöki hivatalból, aki tulajdonképpen képviselte a magyarokat, azokat a magyarokat, akik ilyenkor összefognak és elmondják, hogy ők a háttérországba itt állnak mellettünk a magyar nemzetiségű diákok, illetve szülők mellett, és támogatásukról biztosítanak. Ez a mai ünnep erről szólt, itt volt velünk városunk polgármestere is, Molnár Zoltán, itt volt az iskolánk mellett működő szülői szövetség elnöke, Tóth Róbert, és itt volt a Magyar Szövetség elnöke is, Gubik László, valamint a Pedagógus Szövetség elnökasszonya, Fekete Irén is tiszteletét tette. Ez az ünnepség tulajdonképpen figyelem az anyaország részéről, és arról szól, hogy támogassák a mi mindennapjainkat. Irodalommal, kultúrával, könyvvel, pici anyagi támogatással is, ami tulajdonképpen szimbolikus értékű, és a gyermekek magyar anyanyelvű oktatását támogatják. Ez a mai ösztöndíj átadás tulajdonképpen egy jelképes szimbólum a magyar ország részéről, illetve a szervezetek részéről, hogy segítsen minket ebben a mindennapokban megélni magyarságunkat, mert hogy aki magyarul gondolkozik és álmodik, annak a legkönnyebb magyar anyanyelven tanulni, és így könnyebb a tudást megszerezni, és így válik igazán a miénké, és mindezt itt biztosítjuk a Naszvadi Magyar Tanítási Nyelvű Alapiskolában. Spolupráci miestneho odboru Matice slovenskej v Nesvodoch a divadla mladých Kocúrik pri mestskom odbore Matice slovenskej v Nových Zámkoch si Nesvadčania mohli pozrieť piatok 24. októbra o 19. hodine dernieru divadelného predstavenia s názvom Zázrak lásky. Predstavenie je zrežírované na motívy najznámejšieho českého muzikálu Noc na Karlštejne so skvelou hudbou a hereckým obsadením. Podáva veselý príbeh o ženskej odvahe a sile lásky. Vypráva o tajnom vniknutí dvoch žien na hrad Karlštejn, kam podľa panovníkovho príkazu smeli len muži. Muzikál je tvorený živými dialógmi, pútavými melódiami a vtipnými zápletkami.
Zaujímavosťou je, že režisérom predstavenia je pán s nesvadskými koreňmi Rastislav Červený a medzi hercami sa tiež našli nesvadčania. Po skončení muzikálu pripravili usporiadatelia spoločné posedenie spojené s chutným občerstvením. Mnie navštívil sám král, že ho lásku mára svojim milým nám. Život se vzdával trúdu, len o Náučný hudobný večer sa konal vo veľkej sále kultúrneho strediska 25. októbra, zorganizovaný s názvom Dudáši miestnou organizáciou Čemadok a regionálnym osvetovým strediskom Komárno. V prvej časti večera sa vďaka teoretickej a praktickej hudobnej prezentácie Ištvána Katunu a súboru Mérgaš Banda z Martoviec, Dany Kellerovej a 2 členiek folklórnej skupiny Briežok z Jedľových Kostolian, členom súboru Mákvirágok z Moče a Tašnáda Tarčiho z maďarskej obce Sokoja sa prítomní mohli zoznámiť s rôznymi ľudovými nástrojmi, ako napríklad ninera, gajdy a stredoveký bubon. V druhej polovici večera mohli všetci využiť to, čo sa naučili, keďže teóriu vystriedala prax v podobe tanečného domu. Pani Danka a členky skupiny Briežok predviedli niekoľko základných krokov tým, ktorí sa postavili do kruhu. Záujemcovia si najskôr nacvičovali novonaučené tanečné kroky na počítanie a neskôr na gajdy.
októbra večer o 7 hodine sa v kultúrnom dome zišli čarodejnice oblečené v čiernych šatách a klobúkoch, aby svojim veselým kultúrnym programom otvorili prvý ples čarodejníc a zároveň aj novú plesovú sezónu v Nesvadoch. Prvý ples sezóny zorganizovali členovia občianskeho združenia Nazvad, otvorili ho a hostí privítali zamestnankyne kultúrneho domu Marta Astalošová v slovenskom a Henrieta Doboši v maďarskom jazyku. Viac ako 110 účastníkov z Nesvad a okolitých obcí a miest sa na Batôžkovom plese zabávalo pri hudbe Mariana Buzáša. Účastníci plesu sa mohli fotografovať pred obrovskou fotostenou, niektorí s čarodejníckymi klobúkmi, iní bez nich, podľa vlastnej voľby. Originálny a nápaditý ples trval až do skorých ranných hodín. Dňa 18. októbra od 19. hodiny sa konala 3. oberačková zábava organizovaná členmi miestnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku. Na plese sa zúčastnilo približne 100 ľudí z Nesvád aj okolitých obcí a miest, prevažne z okresu Komárno. Ples otvorila a hostí privítala Helena Kostolániová, predsedníčka miestnej organizácie JDS. O tanečnú hudbu sa postaral Ladislav Máťuš, vďaka ktorému bol tanečný parket plný až do skorých ranných hodín. Usporiadatelia zabezpečili okrem dobrej hudby aj peknú dekoráciu, mnoho tombolových cien a estetický fotokútik. – 11. októbra 2025 folklórne súbory miestnej organizácie Čemadok, a to dospelí tanečníci Pettemu, členovia citarovej kapely Šúšťa, členovia speváckeho súboru Búzavirák, ako aj členky literárneho spolku Méčvirák vystúpili v rôznych obciach Maďarska. Členovia speváckeho súboru Búzavirák sa po prvýkrát stretli s členmi folklórneho súboru Šándora Ofelu z obce Tápiosač na súťaži ľudovej hudby Lajoša Vaša v roku 2018.
Počiatočná konverzácia viedla k nadväzovaniu kontaktov a neskôr k priateľstvu a keďže tento rok sa oslavovalo 75. výročie založenia folklórneho súboru Šándora Ofelu, na podujatie bol pozvaný aj folklórny tanečný súbor Pettem. Podujatie sa konalo v sídle tradičného súboru na veľmi atmosférickom sedliackom dvore, ktorý slúži ako dedinské múzeum. Diváci mohli vidieť v podaní súboru Pettem tradičné tance z oblasti Sék. Po predstavení nasledoval večerný tanec, po ktorom sa nesvadčania vracali domov unavení, ale plný zážitkov. Citarový súbor Šúšťa a spevácky súbor Búzavirák boli pozvané vedením obce do Čávoju na tradičný deň etnických menšín. Okrem účinkujúcich z Nesvát sa predstavili na javisku aj chorvátske, nemecké a bunijovské skupiny, ktoré potešili publikum svojimi kvalitnými vystúpeniami. V Čávoji žije mnoho potomkov z Nesvát, ktorí sa vždy tešia, keď vidia vystupujúcich zo svojej rodnej krajiny. Podujatie ukázalo, že ľudia rôznych národností môžu spolu dobre vychádzať a rešpektujú kultúru druhých. Literárny spolok Méčvirák na pozvanie mníchov z kláštora svätého Maurícia navštívil obec Bakoň-Bél, aby predstavil básne Lászlóa Méča pri príležitosti 130. výročia jeho narodenia aj tamojšiemu obecenstvu. László Méč pobýval v Bakoň-Béli počas svojho prenasledovania, kde ho ukrývali miestni lesníci. Program preto samozrejme zahrňal aj báseň s názvom Bakon Látomáš, vízia z Bakoňu, ktorú tam v tom čase napísal. V nedeľu sa členky spolku zúčastnili svätej omše, kde otec Ábel požiadal Boha o požehnanie pre literárny spolok a jeho činnosť. Členky spolku sa vrátili domov s nezabudnutelnými zážitkami. Jeden pán napríklad priniesol báseň, ktorú László Méč napísal na servítku a dal na pamiatku jeho otcovi 3. mája 1948 a v zápätí pán členkám literárneho spolku daroval jej fotokópiu. 18. októbra vystúpili členovia speváckeho zboru Búzavirák a citarového súboru Šúšťa v nedalekých Kbelciach. Spolu s tanečníkmi a spevákmi z viacerých susedných obcí zožali veľký úspech na už tradičnom folklórnom festivale. Po peknom programe sa účinkujúci a hostitelia rozlúčili priateľskými objatiami. Vítam vás pri obrazovkách, vážení diváci. Dnešným naším hosťom je Hanka Heitmanová, ktorá sa stala európskou junior šampiónkou v polebandingu za rok 2025. Vítam ťa, Hanka, v Nesvadskej televízii. Dobrý deň. Hanka, kedy si prvýkrát sadla na koňa a aký to bol zážitok? No, prvýkrát som sadla na koňa asi v škôlke, keď Miro Gerhard doniesol na tekvicovú party kone. A potom odtedy som stále hovorila babke, nech ma nesie tam jazdiť, tak iba tak sadnúť a chodiť sa previesť. Už tedy ma to začalo tak ťahať. Pamätáš si na svojho prvého koňa alebo poníka? Áno, nebol to môj koník, bol to kamošky, no vtedy ešte trénerky Lily, Ivetky Pánikovej. Ona ma viedla k všetkým základom. Ma naučila jazdiť, ako sa starať o kone, ako sa ich nebáť. Takže ona ma naučila v podstate všetky tie základy. Kedy si vlastne začala súťažiť? No, keď som mala 6 rokov na Lilike a Miro Gerhard nás prvýkrát zobral na súťaž do Kolárova. Tam som ešte iba v kroku išla. Viem, že spoza arény mi Ivetka stále hovorila, že ako mám ísť. Ma usmerňovala. Tak to bol taký prvý zážitok. A tvoje prvé úspechy? Boli asi také, že som sa stala majsterkou Slovenska v roku 2024. To bol taký väčší úspech prvý a potom došli tieto majstrovstvá Európy. Máš teraz vlastného koňa? Áno, mám dvoch. Jeden je Stepy, s ktorým súťažím teraz aktívne
S ním som aj vyhrala a druhý je Dragon, s ním sa iba učím. On teraz doma oddychuje a potom budúci rok by sme chceli začať aj s ním pretekať. Ako by si charakterizovala Stepyho? Aký je to kôň? Fú, to je ťažko opísať, pretože takého koňa ešte raz asi nenájdeme. Ani nikto iný s takým veľkým srdcom. Keď vie, že má zabojovať, tak to spraví. Keď vie, že si môže oddychnúť, že nezáleží na tom preteku, tak sa tak správa. Nedá sa to opísať, tak, ale je to miliónový kôň. Dragon naňho nežiadli? Alebo opačne? Sú také momenty, keď jedného hladkám, tak chce, aby som aj druhého hladkala. Takže nejako sa to snažím vyrovnať, aby dostávali obidvaja tú istú pozornosť. Koľko času ti zaberie starostlivosť o kone? Tak tým, že ja som tam skoro každý deň, takže je dosť veľa. Keď treba, tak aj nakrmím. Ráno, večer chodím, niekedy pred školou. A tak čistím skoro stále. A keď treba, tak jazdím. To mám tak, že skoro každý druhý deň, nech majú pravidelné tie tréningy. A to trvá tak zhruba 2 hodiny. Takže... Vysvetli nám pojem pole bending, lebo si sa stala šampiónkou pole bendingu. Čo je vlastne pole bending? No, to je slalom okolo tyčí. Je to 6 tyčí a to sa meria na čas. A jazdci sa snažia tam aj naspäť obísť tie tyčky za čo najkratší čas. A kto má najkratší čas, tak ten vyhráva. Aký bol tvoj čas? 21 700. Wow, krásne. Ďakujem. Mala si trému? Áno, mala. Ale... Ako si sa s tým vyrovnala? Som to tak cítila, že teraz to tak vyjde. A potom sa mi to aj podarilo. Ako prebiehala príprava na ten šampionát? Lebo je to vlastne medzinárodná súťaž, takže nebolo to ľahké určite. No hej. Tak snažila som sa nekomplikovať to a robiť to stále tak, jak predtým. Lebo som vedela, že keď nezmením taktiku ani nič, tak to bude rovnako dobre, jak predtým. Takže som chodila takisto, jak aj doteraz. Takže netrénovala si viac, alebo si nič nerobila ináč? Len... Snažila som sa rovnako. A vydali ste zo seba vlastne to najviac však. Po tejto súťaži, je to vlastne, to nie je postupová súťaž však, čiže nejdeš ako ďalej. Je aj svetová súťaž. Už si myslela aj na to, že by si sa rada zúčastnila aj na súťaži svetovej úrovne? No, myslieť som myslela, iba tam by som asi šancu nemala. Lebo tam deti už fakt vyrastajú na tom koni od malíčka. Chodia na preteky aj všetko, na väčšej úrovni, ak sú tuto. Takže tam by som ešte veľmi veľa musela trénovať, aby som sa tam mohla dostať, ale dúfam, že raz niekedy sa tam dostanem. Aké sú tvoje plány v blízkej budúcnosti, čo sa týka jazdenia? No tak naďalej jazdiť a mať z toho radosť. A budúci rok sa zase zúčastniť týchto majstrovstiev Európy. A vyhrať. Áno. Čo si myslíš? Cíti kôň tvoje emócie? Áno. A vplýva to aj na koňa? Áno. Povedz nám nejaký príklad. Keď ja som nervózna, tak sa dá vidieť, že aj on sa mi stavia na zadné a je taký úplne iný, není vôbec kľudný. A keď napríklad je ešte 15 jazdcov pred nami a viem, že nemusím zohrievať ani nič, tak aj on si úplne v pohode oddychne, dá si dole hlavu, nestresuje nad ničím. Ale keď už dojde to, že sú tak traja pred nami, tak už aj mne začne boleť brucho. A on je taký nervózny, že nechce ísť do arény a tak. Ale potom, keď sme už v tej aréne, tak to všetko tak spadne z nás a ideme, ako sa len dá. Stalo sa vám už, že si bola napríklad v zlej nálade a kvôli tomu ste nepodali taký výkon, aký by ste normálne podali? No, stalo sa, aj keď nie tak často, lebo snažím sa to vyradiť, všetky veci okolo toho a sústrediť sa iba na to, aby sme neshodili ani jednu tyčku a ísť čo najlepšie a vydať z nás všetko.
Vedela by si predstaviť, že sa budeš venovať jazdeniu aj profesionálne? No, túto na Slovensku a v Maďarsku a tak v okolí sa to ani tak nedá, lebo nie sú tie preteky na až na takej úrovni postavené, jak napríklad v Amerike, lebo sa s tým tak nezaoberajú. Ale keby bola taká možnosť, tak áno, veľmi rada. Čo ti dáva jazdenie alebo jazdectvo? Myslíš si, že si sa stala lepším človekom, alebo ti to pomáha aj v ďalších oblastiach života? Čo ti dáva? Podľa mňa som oveľa viac trpezlivá, jak som predtým bola, lebo tak veľa trpezlivosti treba ku koňom. Keď to nepochopí jedným spôsobom, tak to treba ešte aj možno aj s 3 inými skúsiť. A som asi tak viac zodpovednejšia, lebo o tie kone sa treba starať, treba ich krmiť každý deň, keď nie kto ich má nakrmiť, treba im dávať vodu, všetko. Takže som viac trpezlivá a aj zodpovednejšia. Zo začiatku človek aj padá z toho koňa. Kedy sa ti to podarilo posledný krát? Pamätáš si to ešte? Posledný krát? Ani nie. Neviem vôbec. Už som tak veľakrát padla z koňa, že... Alebo ako často padá jazdec z toho koňa? No tak to je tak, že kto sa ako udrží. Je kto aj keď začne skákať kôň, tak sa udrží, je kto hneď spadne. Mne sa podarilo, že som išla na tréningoch v plnej rýchlosti na tyčky a pri prvej otočke on sa otočil a ja som vyletela von ohradou a nie som neviem ako. Tak som spadla vtedy. Súťažíš len v tej disciplíne, v polebendingu, alebo aj v barrel race, alebo aj v inej disciplíne? No, chodím aj barely. A akože, čo to je vlastne? Vysvetli to nám. sú 3 súdy, okolo ktorých sa treba otočiť. A aj to ide čo najkratší čas. A sa ten jazdec snaží čím menšie kruhy robiť okolo tých barelov, lebo veď to ide na čas. A aj tam je, kto má najkratší čas, tak ten vyhráva. Aj tam súťažím, ale tak tie tyčky mám asi viac rada, lebo na bareloch tam iba bežíš a moc nemusíš používať hlavu. A na tyčkách sa to treba rozmýšľať, že kedy ako vytlačíš koňa, ako nie. A tak to ma asi viac baví. Asi sa to aj dá vidieť na úspechoch, ale tak toto je. Povedz nám o svojom najkrajšom zážitku s koňom, alebo ani neviem, či by bol taký, že najkrajší zážitok, lebo tak všetky zážitky sú veľmi pekné a nezabudnutelné. Ale tak asi ten, keď som sa stala majsterkou Slovenska, lebo to bol taký môj prvý väčší úspech, ktorému som ani neverila, že ako sa to mohlo stať. Tak som sa tešila, plakala. Čiže sa ti splnil sen, však? Aké sny máš ešte do budúcna? Alebo taký jeden veľký? No, ani nie, že vyhrať Ameriku, ale dostať sa tam, lebo to sú už fakt špičkoví jazdci. A aký je to pocit tam stáť medzi nimi a ja tam byť. A mať tú... skúsenosť? Áno, mať tú skúsenosť tam byť a zažiť ten pocit. Čo by si radila dievčatám, ktoré začínajú s jazdou na koni? No tak hlavne mať veľa trpezlivosti. Ani nie, že veľa tréningov, ale byť s koňom, byť s ním, dávať mu tú radosť, aby vedel, že je tam pri ňom človek, sa s ním akoby spojiť, čím viac s ním byť a potom pomaličky začať trénovať a pravidelné tréningy. A hlavne veľa trpezlivosti. Jazdí ešte niekto z rodiny? No, môjho otca detko jazdil, ale on jazdil dostihy. A to je zase niečo úplne iné, jak toto. Ani neviem, ako som sa dostala sem. Ty by si nechcela skúsiť dostihy napríklad? Ani nie. To je také, neviem, pre mňa to je nezáživné, že chodiť, že behať okolo.
a tak každý to má inak. Vedela by si predstaviť, že sa budeš jazdectvu venovať profesionálne? Aj áno, ale nie tu, lebo aj tuto na Slovensku sú za to na úrovni preteky, ale nie až tak, jak sú napríklad v Amerike. Tam to je úplne iné. Takže keby som sa tam dostala von, tak tam by som si vedela predstaviť, áno. Ďakujem veľmi pekne, Hanka. Chcela by si ešte niečo dodať? Nie, ďakujem. Tak ďakujem pekne, že si prišla k nám a ja ti prajem ešte veľa, veľa úspechov. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Pekný októbrový večer prajem všetkým, ktorí sa rozhodli tento čas stráviť v našej spoločnosti sledovaním najnovšieho vydania NTV magazínu. Akými témami sa budeme zaoberať? Keďže jesenné obdobie je už tradične spojené s udalosťami nesvadských dní, v dnešnom magazíne vám predovšetkým prinesieme informácie o podujatiach, ktoré sa konali počas týchto slávností. V ďalšej časti programu vám v krátkosti priblížime návštevu Mikuláša Dzurindu, premiéra vlády v našej obci. Prajem vám príjemnú pohodu a nerušené sledovanie nášho vysielania. Teraz nasleduje spravodajstvo o udalostiach nesvadských dní 2005. Podujatia nesvadských dní boli aj tohto roku naplánované v tradičnom termíne, to znamená v polovici septembra. Prvou udalosťou z radu slávnostných podujatí bolo otvorenie a vysvetenie Domu ľudových tradícií vo štvrtok 15. Vážení prítomní, milí hostia, dovolte, aby v mene obecného zastupiteľstva vás srdečne privítal v tomto historickom okamihu a na tomto historickom mieste. Na slávnostnom odovzdaní a nasledujúcom vysvetení Domu ľudových tradícií, ako aj na slávnostnom otvorení pamätnej výstavy bývalého nesvadského fotografa nebohého Lajoša Naďa. Vážení nesvadčania, veľa vážení naši hostia, po týchto úvodných slovách dovolte, aby som aj ja vás pozdravil v mene obecného zastupiteľstva, ako aj mene mojom pri tomto významnom dni, ktorý sa dneska dožívame. Trvalo dlhé roky, keď sme sa zamýšľali nad tým, že hľadajúc naše korene, ako zachovať našu minulosť aj našej prítomnosti. Aj keď to trvalo dlhšie obdobie, nakoniec sa nám podarilo vytipovať jeden rodinný dom, ktorý bude mať dva účely. Okrem toho, že to bude dom tradícií, otvoríme aj cestu na Kalváriu, ktorá žiaľ v minulosti bola uzatvorená, a získame jeden objekt kultúrneho významu, ktorý bude slúžiť našej obci. Pri tejto príležitosti ja by som chcel poďakovať najmä tým, teda predovšetkým zastupiteľstvu, že rozhodlo o tom a vyčlenilo aj finančné prostriedky k tomu, aby sme túto akciu mohli zrealizovať. Projektantom ďalej by som chcel poďakovať našej verejnoprospešným službám, ktorí zrealizovali túto stavbu, myslím, že k našej spokojnosti. Ja prajem, aby tento dom dlhé roky slúžil na zachovanie našich tradícií, aby sme tu mohli usporiadavať výstavy kultúrne akcie aj do budúcnosti, aby sme pre našu budúcnosť zachovali tradíciu našich predkov. Po slávnostnom príhovore starostu obce sa Dom ľudových tradícií prestrihnutím pásky slávnostne odovzdal do užívania. V zápätí bola otvorená aj výstava fotografií a pozostalostí nášho bývalého rodáka Lajoša Naďa, ktorú uviedla spolupracovníčka Múzea Ďorďa Klapku v Komárome pani Horša Ištvánne. Pred obhliadkou samotného domu, ako aj výstavy, rímskokatolícky farár Peter Borbej vykonal akt vysvetenia.
Výstava bola počas Nesvadských dní otvorená celodenne a do konca októbra si túto výstavu môžete prezrieť od utorka do soboty od 14. do 18. hodiny. Pán starosta, prvé oficiálne podujatie Nesvadských dní máme za sebou. Dom ľudových tradícií bolo dovzdaný do užívania. Ako hodnotíte túto akciu? Ja myslím, že Dom ľudových tradícií sme odovzdali pri peknej slávnosti, kde sa zúčastnilo veľa občanov jednak našej obce, ale aj veľa našich hostí a myslím, že veľmi pozitívne ohlasy boli, že vôbec takéto zariadenie sme vybudovali a odovzdali. Ďalší deň Nesvadských dní, piatok 16. sa niesol v znamení školských slávností. V predpoludňajších hodinách sa konalo slávnostné odovzdanie priestorov novovytvoreného školského klubu pri základnej škole s vyučovacím jazykom maďarským do užívania. Z tejto príležitosti vedenie školy privítalo aj hostí z družebnej obce na Digmán. Toto podujatie sa začalo krátkym kultúrnym programom, po ktorom nasledoval príhovor riaditeľa školy, ako aj starostu našej obce. Po obhliadke miestnosti sme oslovili riaditeľa školy pána magistra Beče Norberta, ktorý uviedol, že túto prestavbu sa podarilo dokončiť tesne pred začiatkom nového školského roka a stála 1 300 000 korún. Podľa vyjadrenia Doboši Roberta, predsedu školskej rady, rodičia boli veľmi nápomocní pri prestavbe týchto miestností a prispeli nielen svojou prácou, ale aj finančnou čiastkou okolo 200 000 korún, za čo im patrí poďakovanie. 60. výročie vzniku základnej školy slovenskej. Na tejto nevšednej a významnej udalosti sa zvítali starí známi, bývalí pedagógovia, ktorí pôsobili na škole, zamestnanci, ako aj žiaci školy. Príjemné septembrové popoludnie, vážení prítomní, srdečne vás vítam v sále miestneho kultúrneho strediska, kde sme sa zišli z príležitosti 60. výročia založenia základnej školy slovenskej v Nesvadoch. Prítomných hostí vo veľkej sále kultúrneho domu privítala zástupkyňa riaditeľa magistra Estera Kádeková. Po slávnostnom príhovore riaditeľa školy, ako aj starostu našej obce, boli bývalým pedagógom, ako aj ostatným zamestnancom školy odovzdané pamätné listy. Slávnosť 60. výročia založenia základnej školy slovenskej v kultúrnom dome sa končila krátkym kultúrnym programom žiakov.
Pán riaditeľ, práve sa skončila oslava 60. výročia založenia školy. Ako hodnotíte túto oslavu? Myslím, že každá oslava má svoje kúzlo, svoje čaro. A toto naše 60. výročie sme prežívali už veľmi dlho predtým, než sme túto oslavu pripravovali. Takže my sme vlastne oslavovali v srdci toto 60. výročie už viac než 2 mesiace. Teším sa, že sme mali dobrú účasť, že nás navštívili naši hostia, naši bývalí kolegovia a teším sa do ďalších 60 rokov. Pán Raga, máte za sebou 42 rokov pedagogickej činnosti, tak by som sa rada opýtala pri tejto príležitosti, oplatí sa byť učiteľom? Aj napriek všetkému i tomu zlému bolo vždy viacej toho dobrého. Takže áno, oplatí. Ako si spomínate na tie roky pedagogickej činnosti, ktoré ste strávili, myslím, že jedine tu v Nesvadoch? Áno, celých 42 rokov som prežil v obci Nesvady a ako som povedal, na 2 školách. Jedna i druhá mi prirástli k srdcu, dal som im všetko, čo môže učiteľ v škole dať. A dúfam, že tí, ktorých som učil, si nespomínajú na mňa v zlom. Tak ďakujeme, prajeme vám veľa zdravia do ďalších rokov. Ďakujem aj ja. Pán predsedateľ, ako si spomínate na tie roky, ktoré ste strávili v Nesvadoch? Mohol by som to tak povedať. Človek absolvuje vysokú školu. Niektorý ide aj na ďalšiu vysokú školu. Ale pre mňa Nesvady boli druhou mojou vysokou školou. Bol som ešte mladý, prvýkrát som bol riaditeľ a mal som okolo seba mladých ľudí. Takže tá doba bola pekná, ťažká po politickej stránke. Tedy boli tie roky, Dubčekovská éra a tak ďalej. Tak v podstate aj školy sa v tom motali. Jedni na jednej strane, druhý na druhej. Ale aj tak sú to krásne spomienky. A dnešný deň, to pre mňa je nezabudniteľný deň. Teraz ste sa vrátili prvýkrát do Nesvadov, alebo ste častejšie chodili? Nie. Ja som mal, teda ani nie ja, ale moja manželka, ktorá pôsobila na pedagogickej škole v Leviciach, tak vždy sme mali nejakých Nesvadčanov tam na tej pedagogickej škole, deti. Či už, chlapec bol len jeden, Dibus sa volal, ale dievčat bolo veľa dievčat bolo, takže vždy sme boli s tými rodičmi v kontakte a mnohými sme sa tak zblížili, že sme aj chodili sem, či už Patašihovcom, Krivánekovcom, takže mali sme dlhšie kontakty. Ďakujeme za rozhovor. Prosím a veľa teda šťastia a rozkvitajúcej sa obci. No dneska by som tu asi sa zatúlal. Jedným z najvýznamnejších udalostí Nesvadských dní v piatok večer bolo slávnostné zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré so začiatkom o 18. hodine, tak ako aj v predchádzajúcich rokoch, ste mohli sledovať v priamom prenose. Vážení prítomní, obecné zastupiteľstvo našej obce, ako aj zastupiteľstvo mesta Kiškörös rozhodli o podpísaní dohody o spolupráci. Prednedávnom v rámci slávností mesta Kiškörös sa maďarská verzia tejto dohody už podpísala. Dnešná slávnosť je dobrou a vhodnou príležitosťou na podpísanie slovenskej verzie. V nasledujúcich minútach teda starosta našej obce, doktor Jozef Hariš, ako aj zástupca primátora mesta Kiškörös, pán Tóth Sándor, pristúpia k podpísaniu tejto dohody. Teraz by som poprosila pána starostu, ako aj zástupcu primátora, aby zaujali svoje miesta a po odznení štátnych hymn podpísali a vymenili dohodu o spolupráci. Vážený pán zástupca primátora, vážený poslanecký zbor mesta Kiškörös, vážený poslanecký zbor obce Nesvady, vážení hostia, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som vás pri tejto slávnostnej príležitosti aj ja v mene obce Nesvady privítal v tejto slávnostne vyzdobenej sále.
Pre našu obec je aj tento deň historický, tak ako bol historický deň pred 2 týždňami, kedy sme podpísali v maďarskom jazyku našu dohodu o spolupráci medzi mestom Kiskörös a obcov Nesvady. Keď sa pozrieme do histórie, jedno mesto a táto obec má v dejinách veľa spoločných vecí. Tam som hovoril, že tieto spoločné veci nás spájajú už dá sa povedať 10 ročia. Aj doteraz boli naše kontakty, ale na úrovni jednotlivých rodín, príbuzných, priateľov. A v súčasnej dobe snáď dozrel ten čas, kedy toto priateľstvo medzi rodinami, občanmi sme potvrdili aj na úrovni obidvoch obcí. V Kiskörösi som povedal, že my si aj za to vážime, že my tu v Nesvadoch máme aj kus Kiskörösu. Sice nie územne, ale v občanoch. Veľa občanov z Kiskörösu žije tu medzi nami a je to určitý most priateľstva, ktorý teraz chceme spečatiť a potvrdiť podpismi. Ja si prajem, aby tieto dve obce a mesto aj po podpísaní tejto dohody sa čím viac spájali, aby sme si našli spoločnú reč. A myslím si, že k tomu napomôže aj obsah tejto dohody, kde sme zakotvili aj takú vec, že vypracujeme dvojročné plány našich stretnutí a spolupráce a dúfam, že táto spolupráca vyústí v prospech obidvoch usadlostí. Po podpísaní dohody a príhovore zástupcu primátora mesta Kiskörös pána Tóta Sándora nasledovala slávnosť odovzdávania tohtoročných ocenení obce Nesvady, ktorých bolo spolu 8. Ako prvá pozdravný list obecného zastupiteľstva s vecnou odmenou obdržala doktorka Anna Styková, rodená Čontošová, ktorá sa narodila v roku 1940 v Nesvadoch. Pozdravný list jej bol udelený za jej obetavú lekárskú činnosť a za šírenie dobrého mena rodnej obce pri príležitosti jej životného jubilea 65 narodenín. Obecné zastupiteľstvo ďalej schválilo ďakovný list s vecnou odmenou pre pani Hanzelíkovú Margitu, ktorá dlhé 10 ročia pracovala v obci ako učiteľka v materskej škole. Ďakovný list jej bol udelený za jej dlhodobú príkladnú pedagogickú činnosť z príležitosti jej životného jubilea 70 narodenín. Ďakovný list s vecnou odmenou bol udelený aj pre pána Kiš Františeka, ktorý dlhé roky pracoval ako verejný činiteľ na družstve, ako aj v obci. Ďakovný list obecného zastupiteľstva mu bol udelený za jeho verejnoprospešnú činnosť pri príležitosti jeho životného jubilea 65 narodenín. Obecné zastupiteľstvo ďakovný list s vecnou odmenou udelilo pre pána Gál Štefana, ktorý v súčasnom období je už dlhé roky predsedom miestneho zväzu chovateľov poštových holubov. Ďakovný list mu bol udelený za jeho verejnoprospešnú činnosť z príležitosti jeho životného jubilea 65 narodenín. Ďakovný list s vecnou odmenou bol udelený aj pre pána Kolára Michala, ktorý je učiteľom hudby a bol zakladateľom a dirigentom bývalého nesvadského dychového súboru. Ďakovný list mu bol udelený za dlhoročnú hudobno-výchovnú činnosť z príležitosti jeho životného jubilea 60 narodenín. Ďakovný list s vecnou odmenou prevzala ďalej základná škola s vyučovacím jazykom slovenským. Toto uznanie sa základnej škole udelilo za dlhodobú úspešnú výchovno-vzdelávaciu činnosť z príležitosti 60. výročia založenia základnej školy s vyučovacím jazykom slovenským v Nesvadoch. Obecné vyznamenanie cena starostu obce Nesvady bola udelená pre pána Kesi Sándora.
Kesi Šándor sa narodil v roku 1930 v Nesvadoch. V roku 1947 bol aj so svojou rodinou vysťahovaný do Maďarska. Žije v meste Szeged. Pod názvom Életforgók vydal dvojzväzkovú knihu o svojom živote a o spomienkach z rodnej obce. Vyznamenanie sa mu udelilo za šírenie dobrého mena rodnej obce pri príležitosti jeho životného jubilea 75 narodenín. Vyznamenanie, titul Čestný občan obce Nesvady bol udelený pre pána dr. Babic Ferenca, ktorý sa narodil v roku 1930 v Nesvadoch. Tu navštevoval základnú školu. V roku 1948 bol spolu s rodinou presídlený do obce Rém v Maďarskej republike. Vyše 20 rokov, až do odchodu do dôchodku, bol predsedom poľnohospodárskeho družstva v obci Rém. Toho času bol iniciátorom nadštandardnej spolupráce medzi družstvami v Réme a v rodnej obci. Až doteraz udržiava úzky kontakt s rodnou obcou. Aj v dôchodkovom veku sa teší veľkej popularite a po odchode Šándora Leboa a László Maráza sa stal prirodzenou vedúcou osobnosťou bývalých Nesvadčanov v Maďarsku. Vyznamenanie Čestný občan obce Nesvady sa mu udelilo za jeho životné dielo a za dlhodobé šírenie mena rodnej obce z príležitosti životného jubilea 75 narodenín. Po skončení slávnostného zasadnutia záver piatkového večera spestrilo vystúpenie kapely z klubu hudobníkov a rokový koncert skupiny Flashband, ako aj skupiny z Maďarska na námestí pred obecným úradom. Tak, ako sme to v úvode spomenuli, Nesvadské dni sa konali v tradičnom termíne. A tak sa ani počasie nedalo zahambiť. Sobotňajšie ráno nás privítalo kvapkami dažďa. Je sobota ráno, kedy sa koná už tradičné podujatie Nesvadských dní, ale ako vidíme, aj počasie je už tradičné. Prší už od rána. Napriek tomu však, ako sme sa tu dozvedeli, na štrkovisku je okolo 20 rybárov. Tak im prajeme veľa šťastia.
Pripravené ceny nečakali na víťazov nadarmo. Pohár starostu obce tentoraz zostal doma. Prvé miesto získal Bobek Ondrej z Nesvád. Počasie neprijalo ani poľovníkom, ktorí na tento deň naplánovali streleckú súťaž. Toto podujatie sa ale podľa vyjadrenia pána Šimoniča Františeka aj napriek dažďu uskutočnilo. Súťažiacich bolo celkom 35, z toho 4 boli zo zahraničia z Maďarska. Celkové bolo ocenených 6 súťažiacich. Prvú cenu získal pán Šimonič František. Počas nášho pobytu na strelnici sme si však všimli zaujímavú mini výstavu prác pána Déži Juliusa. Vidíme tu vystavené veľmi pekné štítky pod trofeje, že ani sama presne neviem, ako sa to volá. Odkedy sa zaoberáš s týmto? No tak asi tak pol roka, rok. Nič viac, to je prekvapujúce, že pol roka sa zaoberám. Tak áno, je to pomerne krátka doba. Ako ťa vlastne napadlo takéto štítky vyrábať? Som cítil, že asi tomu rozumiem. Potom som sa tak zaoberať, že som si kúpil náradie k tomu, lebo dosť drahé náradie ide k tomu. Tie nože a tie, čo potrebujem tomu, tie dodatky. A podľa čoho sa to robí? Podľa mojej fantázii. Jedno si zmyslím, potom si to nakreslím, potom to skopírujem na drevo, používam lipu, brezu. Niektoré vidie, tu niektoré je aj orech, tu niekde je, presne ani nevidím, že kde je, ale najlepšie je breza a lipa. Vidím tu rôzne veľkosti. To už aj podľa toho záleží, napríklad, keď je na divčiu zvier na kli. Lebo starší diviak má väčšie kly, tak to potrebujem na miery. Ale srnce to obyčajne tieto, tých 19-21 cm, aby to boli. To len tak z vlastnej dlhej chvíle, alebo aj na predaj sa to robí? Nie, ale to len pre seba, tak to ako hobby to berem. Takže aj pre kolegov? Aj pre kolegov. Určite tých 10 alebo 15 som už tak daroval. Aj teraz budem sponzorovať strelcov, aby mali predsa niečo aj z Nesvád. Tak ďakujeme a prajeme veľa úspechov. Ďakujem pekne. Ešte stále je predpoludnie, medzičasom sa už počasie zdá sa umúdrilo, prestalo troška pršať. Naši hostia už prichádzajú, autobusy zastavujú, takže tak sa vidí, že deň sa podarí. Na silové preteky je už všetko pripravené. Čo si myslíš, počasie nakoľko ovplyvní túto akciu? Tak v tomto roku nebudeme robiť také klasické disciplíny jednotlivcov, ale budeme robiť takéto družstvo. Chceme to ukázať ako nesvadskému obyvateľstvu, že existuje takéto. Takže v predchádzajúcich 2 rokoch boli vždy jednotlivci, preteky jednotlivcov boli tie držanie tej tyče a takéto. A dneska bude družstvo, to znamená, že družstvo tak bude robiť, bude jedna žena, spraví nejakú ľahšiu disciplínu, to muž ťažšiu a stále sa to strieda. Tam takéto štafetovým druhom, nakoniec to končí s tými sánkami, čo sú, tak celé družstvo 5 naraz musia kráčať. Tak v tomto roku z tých jednotlivcov chceme ponechať len to držanie, toho Toldy Roots sme to nazvali však, ktorý tak to bude preteky jednotlivcov. A už jen sme uvažovali, ktorú tam sme hod pneumatikou, tieto dve disciplíny. Počasie natoľko vplyvne, že sa to bude trošku šmíkať, časy budú iné, no ale nehrá to až takú veľkú rolu. Tak za každého počasia budete súťažiť? Tak už sa to zlepšilo, ráno to vyzeralo oveľa horšie, vtedy pršalo. Trošku, to už bude lepšie teraz.
Počas podujatí Nesvadských dní sa uskutočnilo viacero športových podujatí s medzinárodnou účasťou. V športovej hale prebiehali hádzanárske súťaže a na futbalovom štadióne žiacké a dorastenecké turnaje. Počasie bolo síce chladnejšie, mažoretky z Kiškőrösu však zjavne táto skutočnosť neodradila od vystúpenia. Počas príprav na silové preteky v priestoroch obecného úradu bolo rušno. Vestibul sa zaplňal hostiami a v zasadačke prebiehala prednáška s názvom A Týňají Nasvadiak, prednášateľom ktorej bol pán Nasvady Čaba. V súvislosti s touto prednáškou nám povedal, že v maďarskej obci Týňa s priezviskom Nasvady žije 35 osôb a ďalších 36 žije v rôznych oblastiach Maďarska. Pochádzajú však všetci z jedného rodu. Po skončení tejto prednášky sme tu zastihli aj redaktorku rozhlasu Pátria, našu rodáčku Eriku Tótovú, od ktorej sme sa informovali o cieľoch jej záujmu. Podľa jej vyjadrenia z programu Nesvadských dní ju zaujala práve táto prednáška, ktorej téma bola veľmi zaujímavá. Ďalším jej cieľom bola návšteva Domu ľudových tradícií. Pre rozhlas pripravuje materiál z týchto dvoch udalostí. Po krátkom obedňajšom oddychu program pokračoval ďalej spoločným zasadnutím, presnejšie stretnutím zastupiteľstiev zúčastnených obcí z Maďarska, ktorí sa v rámci tohto podujatia mali možnosť bližšie zoznámiť a spriateliť. Po skončení stretnutia sa sprievod zástupcov obcí presunul k pamätníku Nesvadčanov, kde slávnosť bola obohatená o nový moment stretnutia Nesvadčanov o dekorovanie zástav. Program sa začal piesňou v podaní speváckeho zboru miestneho klubu Čemadoku. Po recitácii básní slávnostný príhovor predniesol starosta našej obce dr. Jozef Hariš. V mene bývalých Nesvadčanov zhromaždenie pozdravila doktor Nemeš Mária a v mene hostí vystúpil starosta obce Rém Vető Zoltán. Po slávnostnom dekorovaní zástav zúčastnených obcí nasledovalo kladenie vencov pri pamätníku Nesvadčanov. Ako prvý spomienkový veniec položili poslanci obecného zastupiteľstva na čele s doktorom Jozefom Harišom, starostom obce. Spomienkové vence k pamätníku ďalej položili predstavitelia obce Felső Szent Iván, mesta Kiskőrös, obce Nagyigmánd, Bács-Bokod, Bőszenfa, Csávoj, Rém,
St. László, Týne, predstavitelia Rákócziho združenia, ako aj domáci. Miestny zväz Čemadoku, miestna organizácia strany Maďarskej koalície, základná škola s vyučovacím jazykom maďarským, základná škola s vyučovacím jazykom slovenským a zástupcovia miestneho klubu dôchodcov. Po položení vencov sa vo veľkej sále kultúrneho domu konalo stretnutie Nesvačanov.
Medzi tým však na námestí pred obecným úradom diváci mohli sledovať vystúpenie zahraničných hostí z Maďarska, ako napríklad Dychovku z Báčbokodu, divadelný súbor z Felső-Szentivánu, malé baletky z Nagyigmándu, mažoretky z Kiskőrösu, tamburášov, tiež z Felső-Szentivánu, spevácky zbor dôchodcov z Nagyigmándu, vető violu z obce Rém, ženský súbor z obce Bőszenfa, skupinu Frančovič a folklórny tanečný súbor tiež z Nagyigmándu. Žiaľ, počasie tomuto programu neveľmi prijalo, poprchajúci dážď významne preriedil rady divákov. Kto však vydržal, mohol byť bohatší o príjemný kultúrny zážitok. Sobotňajší deň sa pravda, že ani tento raz nezaobíšiel bez súťaže vo varení guláša. Nádvorie kultúrneho domu v popoludňajších hodinách bolo už doslova nabité hostiami. Tohto roku počet účastníkov súťažiacich vo varení guláša lámal rekordy. Bolo ich spolu 29. 22 z nich pripravovalo guláš a 7 varilo rybaciu polievku. Boli to jednak domáci, ale aj zahraniční hostia. Niektorých z nich sme oslovili aj my. Zo zahraničných účastníkov sa nám predstavil starosta obce Bőszenfa, ktorý nám povedal, že ich obec leží na juhu Maďarska a má okolo 500 obyvateľov. Na návštevu prišla zhruba 50-členná delegácia, teda okolo 10% ich obce bola u nás. V kotlíku pripravovali jelení guláš. Ďalej sme sa pristavili aj pri stánku firmy Fairplast, oslovili sme pána Jarábeka, ako aj vlaňajšieho víťaza Zoltána Maďara. Ďalej pána Kiša Františeka, ktorý nám povedal, že tak ako tradične aj tento raz pripravuje kohúti perkelt a nechýbalo ani víťazné víno. O občerstvenie na nádvorí kultúrneho domu sa aj tohto roku postarali miestne organizácie, a to Zväz poľovníkov, ako aj Zväz rybárov, ktorého členovia tentoraz na podnet svojho predsedu Petra Tomčányho pre svojich hostí pripravovali pečené prasiatko. Sobotňajší deň sa chýlil ku koncu a kuchárom na nádvorí kultúrneho domu sa aj napriek dažďu podarilo dokončiť varenie a porota takto mohla zhodnotiť vzorky guláša a rybacej polievky. Vo varení guláša si prvé miesto tentoraz odniesol Tóth Ľudovít mladší a vo varení rybacej polievky prvé miesto putovalo do zahraničia, získal ju pán Tordík Pál z Kiskőrösu. Po vyhlásení výsledkov nasledovala ľudová veselica na nádvorí, ako aj vo veľkej sále kultúrneho domu.
a kökényre cece, ha megéri fekete, én utánam barna kislány megyek. Pri stane pripraveného pre účastníkov stretnutia Nesvačanov tiež vládla príjemná atmosféra. Spievalo sa tu za doprovodu harmoniky. Zdá sa, že nič nechýbalo. Dobrá muzika, vynikajúca atmosféra, pri ktorej sa hostia zabávali do skorého rána. Sobotňajší deň sa teda naozaj vydaril. V záverečný deň v nedeľu na trhovisku a jej okolí pokračovali nesvadské trhy a hody a v popoludní o 14:30 na námestí pred obecným úradom prebehlo vyhodnotenie súťaže Najkrajšia predzáhradka. Spolu bolo ocenených 16 predzáhradiek, z toho 11 obdržali popri pamätných listoch aj nákupnú poukážku v hodnote 3000 korún. A to menovite Ladislav Hariš, ulica Joukajiho 25, Katarína Kočišová, Agátová 74, Pavel Tordík, Janošíková 3, Juhásová Mária, Farské pole 19, Júlia Vidová, Blatná 12, Juraj Sedmák, Piesková 41, Béla Dibus, Brezová 23, Pavol Astaloš, Budovateľská 32, Jozef Pohánkovič, Nitriansky rad 20, Mária Ambrušová, Nová 50 a 7 bytových jednotiek na ulici Komenského číslo 17. Ocenení boli aj podnikatelia, a to firma Phoenix, Lestra, Kartel, Štefan Feješ a kongregácia sestier Božského vykupiteľa. Po vyhlásení výsledkov súťaže o najkrajšiu predzáhradku sa na námestí pred obecným úradom konal záverečný gala program, v ktorom vystúpili jednak naši zahraniční hostia, ako aj domáci, spevácky súbor z klubu dôchodcov a spevácky zbor Čemadoku.
nincsen sár, nincs is az ajtómon semmi zár. Kinyílik az ajtó magától, a szeretőn gyönge karjától. Aki a szerelmet eltiltja, az Isten áldása nincs rajta, mert a szerelemnél nincs nagyobb titok. Érted, kis angyalom, meghalok. Jaj, de szép. Medzi tým však už nastal čas odchodu. Naši hostia nastupovali do autobusov, zazneli posledné slová na rozlúčku, stisk ruky, čakala ich cesta domov. Záver dňa patril zábavnému programu skupiny Eminent. Jedného dňa večer kričí na mňa Peter. Jedného dňa večer kričí na mňa Peter. Zober ma domov, celá som lepšie jak doktora volať v noci. Aj tak máš už odpojený celasto. Vitamíny sú vždy na pomoci, je to tam, keď si celá nezdravá. Čo sa už len robiť dá. Poďme, daj si vitamíny počas tejto zimy. Nech máš pokoj od tej rýmy. Daj si vitamíny počas tejto zimy. Nech máš pokoj od tej jedného dňa. Zase špáral som sa v nose jedného dňa. Zase špáral som sa v nose a vidím Maru, kričím: Mara, čau! Kam utekáš, volám sa v noci, keď tu zrazu psisko zabrechal. Vitamíny sú vždy na pomoci, keď si celá nezdravá. Čo sa už len robiť dá. A poďme, daj si vitamíny počas tejto zimy. Nech máš pokoj od tej rýmy. Daj si vitamíny počas tejto zimy. Nech máš. A poďme dnes vody, všetci spolu, šipni ruce nahor. Pán starosta, nesvadské dni, podujatia nesvadských dní sa skončili. Ako by ste hodnotili túto akciu? Ja myslím, že to bola vydarená akcia. Dá sa povedať, že v histórii obce to bola jedna najväčšia akcia, lebo bolo tu 9 obcí a jedno mesto medzi nimi, Kiškörös, ktorý sme tu privítali v Nesvadoch. A myslím si, že všetky akcie prebehli tak, jak sme plánovali a ľudia boli spokojní. Hostia ako odchádzali od nás? Tak my sme urobili všetko preto, aby sa u nás dobre cítili a mám taký pocit, že sa nám to aj podarilo, že boli spokojní. Podujatia nesvadských dní sa teda končili. Spokojnosť vládla na každej strane.
tak na strane hostí, domácich, ako aj usporiadateľov. Veď napokon všetky podujatia, aj napriek nepriazni počasia, prebehli podľa plánu. Tieto dni sprevádzala príjemná atmosféra. Po udalostiach nesvadských dní v nasledujúcich minútach vám priblížime nevšednú a významnú návštevu, ktorá sa konala začiatkom mesiaca 2. septembra. Sobota 2. septembra. Na námestí pred obecným úradom sa schádzajú záujemci, aby privítali nevšednú návštevu premiéra vlády Mikuláša Dzurindu, ktorý sa v našej obci zastavil v rámci cyklotúry, ktorú v tento deň absolvoval po okrese Komárno. Záujemcov bolo síce pomenej, okolo premiéra sa však napokon vytvoril hľúčik ľudí, s ktorými živo diskutoval. Dobrý deň, pán premiér. My sme z obecnej televízie a radi by sme sa vás spýtali, prečo ste sa vlastne rozhodli sadnúť si na bicykel a spraviť takúto cyklotúru a práve v našej obci? Rozhodol som sa tak preto, aby som bol čo najviac medzi ľuďmi a aby som mal priamy živý kontakt s nimi. Aby som z bicykla lepšie vnímal prírodu, naše obce, cesty, aké vedú do obci, a nesvady som si vybral preto, lebo som tu nikdy nebol. A chcem navštevovať nielen veľké mestá, nielen podniky, priemyselné zóny, ale chcem navštevovať aj mestečka, obce, kde štátni predstavitelia doposiaľ nechodili, a to preto, aby som sa zaujímal, ako ľudia žijú. Lebo ľudia žijú všade, majú svoje problémy a veľmi mi záleží na tom, aby mali o tých problémoch komu povedať. Koľko kilometrov máte dnes naplánovaných? Dnes je, myslím, taká kratšia túra, pod 30. Ako sa vám pozdáva naša obec? Viem, že ste tu už len krátku chvíľu, tak porozhliadnite sa. Toto máme námestie. Áno, tak tento pohľad je naozaj nádherný. Obdivujem tento trávnik, veľmi pekne ste vypestovali zeleň a domy, ktoré vidím okolo seba, ma naozaj naplňajú radosťou. A viem, že sa nachádzam v kraji, kde ľudia dokážu aj tvrdo pracovať, dokážu si aj dopestovať, využiť výhody zeme, na ktorej žijú, ale tá pracovitosť a taký, povedal by som, estetický vkus a cit mi udrel do očí hneď, ako som vošiel do obce. Čo by ste na záver odkázali našim obyvateľom? Aby nesvady rozkvitali a aby ľudia, ktorí tu žijú, boli spokojní, a ľudia, ktorí tu prídu, tak ako ja, aby sa im tak páčilo, ako sa mi na prvý pohľad páči. Ďakujeme za rozhovor a prajeme vám príjemný deň. Pekne ďakujem a pozdravujem všetkých občanov tejto peknej obce. Ďakujeme. Pán premiér, na pamiatku potom. Si doma vypestujeme to, čo si doma urobíme, ale vaša otázka je principiálna o dobiehaní životnej úrovne najvyspelejších národov. A moja odpoveď je, že sa to deje. Slovensko má dnes 4. najrýchlejšie rastúcu ekonomiku. Len 3 malé baltské štáty, Lotyšsko, Litva a Estónsko, majú mierne rýchlejší rast. Rast reálnych miest za prvý štvrťrok tohoto roku, čo je exaktne prepočítané a dokázané, je 7,2%. Žiadna krajina v Európe tohoto roku nemá taký rast miest. Milí diváci, náš novembrový programový magazín sa pomaly chýli ku koncu. Ďakujem vám za pozornosť, stretneme sa aj v decembri. Dovidenia.